Núñez. Núñez center. Len priamo do Matúša Turňu. Mabuka vyskúša svoju pravačku a pozrite sa na to! Žilina vedie 3-2, Ernest Mabuka z dobrý... ...mu nedovolovali naplno zarezávať, ale Jozef Piaček je neodmysliteľnou súčasťou žilinskej defenzívy. Mabuka. Stále Ernest Mabuka pomedzi trojicu Dunajsko Strečanov dokázal prihrať Čmelíkovi a ten strieľa od nich stretnúť. Teraz to Žilinčania zvládajú. Laslo Beneš, Mihalík, center, Paur, nedotiahol Mabuka, áno, a Žilina vyhráva jed... Dias. Špalek. Špalek posúva Mabukovi, Mabukov prudký, center, úplne voľný, Lovský, gól! Zívu. A pozrite sa, Žilinčania ešte udržia loptu. Vo svojej moci Mabuka. Káčer. Mabuka si robí priestor v pokutovom území. Stále Mabuka. A je to gól. Tak sa na to pozrite. Matúš Putnocký. Lubčo. Opäť Jelič. Už muž sprintuje po pravej strane. Mabuka dostáva loptu. Mabuka. Center. Hľadá Williama. Napokon Káčer ešte zdramatizuje. Povedzme si výsledky, aké uhrali obidva týmy, ale až po tejto akcii to Mabuka šprintuje po pravej strane, nádherne si loptu zasekol, centruje, tam je Pich, ktorý dáva úvodný gól. V sezóne sa vo všetkých vzájomných zápasoch medzi týmito mužstvami tešil z víťazstva domáci tým. Teraz ale pozor na Žilinčanov, Mabukov center, ktorý sa dostáva pred Jakubecha. Toto je úvodný gól hostí. Mabuka. Center na bližšiu žrť, dobrá sp... Rovnako ako Mijavský Kolár. Centrovaná lopta, príležitosť a je z toho gól. Žilina už v úvode. So Špalkom. A opäť títo dva hráči vymieňajú si loptu. Šklárková príležitosť. 3-0. Škriniar tam veľmi dobre predskočil. Mabukov center, ktorý letí práve na Škriniara. Je to úvodný gól tohto stretnutia, ktorý dá... Žrť, Káčer. Letič. Mabukov center. A 2-0 pre Žilinu. Však iba do zadných radov. Mabukov center, dobrá lopta, je to gól! Kuna Pečovského, Káčer. Mabuka. Mabuka preváhal ten ideálny okamih na poslanie centra. Pečovského, nepríjemná strela, je to 3-0, Viktor Pečovský. Iskierku nebezpečenstva. Mabuka už posiela smerom dopredu Jeliča. A Jelič sa dostal cez Pinter a veľká príležitosť hostí. 2-0. Filigrán. Vavro, tam bude Mabuka. A na Káčera. Jeho center. Veľmi nízky. Pečovského strela, uvedí gol! Viktor Pečovský ako... No a pozor, je tu gól, William! ...svému územiu Senice Barčík. Mabuka sa pošmykol, ale teraz sa pre zmenu pošmykol Blackburn. Mabuka už je v pokutovom území. Prihráva, je vyrovnané! Robert Pich!